nie je to len tak obyčajná kauza, o ktorej vlastne nikto nevie, ale že je to mega kauza, o ktorej vie celý národ, pre ktorý vychádzali do ulic 10 000 ľudí, pre ktoré sa tu menili politické elity. Áno, nakoľko ide o politickú kauzu, tak o to je to horšie a vzhľadom k tomu, že prebiehali aj demonštrácie rôzne, nakoľko tu vznikalo podozrenie, že sa rozkradali verejné financie, ktoré patrili na všetky kvôli tomu, takže o to bolo citlivejšie.